Nikdy by som neverila, že moja vlastná krv mi obráti život hore nohami. Ahojte, volám sa Jana, mám 34 rokov a táto udalosť sa stala pred niekoľkými mesiacmi v mojom dome v malej dedinke pri Trenčíne. Môj manžel bol na služobnej ceste už skoro 3 týždne a ja som sa cítila neuveriteľne osamelá. V dome bolo ticho, len hodiny na stene ticho otykávali čas. Bolo sobotné popoludnie a ja som ležala v posteli, pozerajúc na biely strop, keď sa niečo zmenilo. Dvere do spálne sa ticho otvorili. Za dverami stál môj 18-ročný syn, Peter. Videl som na ňom, že niečo nie je v poriadku. Držal sa za rám dverí, ako by sa bál spadnúť, a jeho oči boli plné úzkosti. Mami, zašepkal, a hneď som vedela, že sa deje niečo vážne. Čo sa stalo, miláčik, spýtala som sa jemne a nechala ho vojsť dnu. Peter sa pomaly posadil na okraj mojej postele, ruky mu nervózne triasli na kolenách a oči mal sklonené k zemi. Nemôžem zaspať, vyslovil nakoniec. Pokynula som mu, aby sa ku mne pridal a on sa kľudne pritúlil. Vedela som, že môžem byť jeho oporou, no netušila som, aké búrky v ňom práve vrcholia. Táto noc sa mala stať začiatkom niečoho, čo zmení všetko, o čom som kedy snívala. V ten večer som cítila zvláštnu atmosféru, ako by sa všetko okolo mňa menilo, no stále som nechcela tušiť, čo presne sa chystá výjsť na povrch. Peter sedel vedľa mňa, jeho postava bola stiesnená, ruky nervózne trieštili o kolená a oči sa mu neustále vyhýbali mojim pohľadom. Hovorila som mu, že môže povedať čokoľvek, že som tu pre neho, ale on sa držal svojej tajomnej vášne, ktorá ho trápila. Začal hovoriť o tom, ako sa v poslednej dobe cítil inak, niečo sa v ňom zmenilo. Mami, je to ako keby som sa už nepoznal, povedal so sklopenou hlavou. Cítim sa inak a neviem, čo s tým robiť, zdvihla som hlavu a pozrela mu do očí, ktoré na mňa hľadeli s takou hĺbkou, že mi takmer zviazali srdce. Inak ako, spýtala som sa jemne, ale jeho odpoveď bola ticho a ťažko vyslovená. Keď sa rozhovor rozvinul, začala som si myslieť, že možno ide o nejakú lásku zo školy, nejakú dievčinu, ktorú sa bojí priznať. Ale Peter mi rázne odvetil, že nie. Nie je to nikto zo školy, povedal a jeho hlas sa zlomil. Vzal si hlboký nádych a pozrel mi do očí s takou intenzitou, že som sa zastavila. Mami, je to o tebe, ako by sa svet na chvíľu zastavil, v miestnosti sa rozhostilo ticho, ktoré bolo ťažké zniesť. Stála som tam, neschopná pohybu, zatiaľ čo moje myšlienky sa rozpletali v chaose. Ako to mohol povedať? Čo to znamenalo? Bol to môj syn, môj chlapec a teraz tu stál so slovami, ktoré som nikdy nečakala počuť. A predsa, v jeho pohľade som videla niečo, čo ma zároveň desilo aj fascinovalo. Bolo to začiatkom niečoho, čo by mohlo zmeniť náš život navždy. Keď som počula tie slová, srdce mi začalo byť ako o závod. Peter tam sedel, s nervóznymi rukami a pohľadom plným bolesti, a ja som sa snažila pochopiť, čo vlastne znamená to, čo práve povedal. Celé roky som bola jeho matkou, ochrankyňou, oporou a teraz sa všetko, čo som si myslela, že viem, začalo rúcať ako domček z karát. Peter sa snažil vysvetliť, že to nie je len obyčajná zamilovanosť, ktorú prežíva každý tínedžer. Je to oveľa viac, mami, povedal pomaly, jeho hlas sa triasol, je to pocit, ktorý ma prenasleduje každý deň, každú minútu. Neviem, ako to vysvetliť, ale ty si jediná, kto mi rozumie, kto ma chápe, pozerala som na neho a videla som v jeho očiach tú iskru, ktorá ma zvádzala k tomu, aby som mu uverila, no zároveň ma desila. Napriek všetkému som sa snažila zostať pokojná a rozumne reagovať. Peter, vieš, že ťa milujem, ale toto nie je správne, povedala som ticho. Sú veci, ktoré by sme nemali cítiť, veci, ktoré by sa nemali diať, on sa však nedal odradiť. Mami, toto je láska. Nie nejaká obyčajná zamilovanosť. Je to niečo hlbšie, pravé. Srdce sa mi v hrudi stiahlo. Nemôže to byť láska, synak, odpovedala som, takáto láska nemôže existovať medzi nami. On sa pozrel na mňa s očami plnými slz a povedal, ty si jediná, kto ma niekedy naozaj pochopil. Ak to nie je láska,
tak neviem, čo to je, v tej chvíli som sa cítila úplne bezmocná. Slová, ktoré vyslovil, sa mi vrili do mysle a ja som nevedela, čo povedať alebo urobiť. Vzduch medzi nami bol nabitý emóciami, napätím a tichom, ktoré kričalo viac než všetky slová. Peter sa nakoniec oprel o posteľ a povedal, že sa snažil bojovať s týmto pocitom, ignorovať ho, no jednoducho to nešlo. Ja som sa snažila pochopiť, čo mám robiť, ale všetko, čo som cítila, bola zmes strachu, lásky a zmätku. Táto noc bola len začiatkom cesty, ktorú som nikdy nepredpokladala, že pôjdem. V tej noci som cítila, ako sa medzi nami vytvára neviditeľná, ale veľmi pevná väzba, ktorú nebolo možné jednoducho poprieť alebo ignorovať. Peter sedel na okraji mojej postele, jeho ramená boli sklonené, ale oči stále hľadeli na mňa s nehou a zároveň zúfalstvom. Hovorila som mu, že je to len zmätok, že tieto pocity časom prejdú, že je mladý a že sa možno zamiloval do niekoho iného, len to ešte nevie pomenovať. On však trval na svojom. Mami, nie je to tak jednoduché, povedal so sklonenou hlavou a ruky si nervózne prepletal pred sebou. Cítim to každý deň. A najviac ma desí, že to je práve ty, jeho slová ma zasiahli ako blesk. Srdce mi bylo rýchlo, ale snažila som sa zostať pokojná. Peter, viem, že to znie zvláštne, ale ty si môj syn, a ja som tvoja mama. To, čo cítiš, nie je správne. Musíme to zvládnuť, musíme nájsť spôsob, ako to prekonať. On na mňa pozrel s očami, ktoré sa zdali byť plné nádeje a zároveň bez nádeje. Snažil som sa to potlačiť, ale už to nejde. Každý večer, keď zhasnem svetlo, myslím len na teba. Neviem, ako to zastaviť, pristúpila som k nemu a jemne ho objala, ako keď bol ešte malý chlapec, ktorý potreboval matkinu ochranu. V tej chvíli som veľmi túžila, aby som mohla niečo urobiť, povedať, čo všetko vyrieši. Ležali sme pod jednou prikryvkou, jeho telo bolo napäté vedľa mňa, ale ticho medzi nami hovorilo viac než slová. Jeho prítomnosť bola zároveň utešujúca a desivá. Povedala som mu, aby zostal spať, že tu preňho som, že sa nemusí báť. On sa pousmial v tej tme, a ja som vedela, že to nie je koniec. Že toto je len začiatok cesty, ktorá nás oboch zmení navždy. Ráno sa všetko zdalo byť nereálne. V kuchyni som sa snažila sústrediť na bežné domáce práce, ale v hlave sa mi stále motali jeho slová a pohľad. Peter sedel za stolom, bez nálady pozorujúc misku s vločkami, jeho vlasy boli rozcuchané a pod očami tmavé tiene únavy. Dobré ráno, pozdravila som ho opatrne. Dobré ráno, odpovedal ticho. Ticho medzi nami bolo tak husté, že som mala pocit, že by sa dalo krájať nožom. Bola to zvláštna a bolestivá chvíľa, ktorá nás oboch nútila premýšľať, čo bude ďalej. Ten deň sa niesol v zvláštnej atmosfére. Snažila som sa začať rozhovor o tom, čo sa stalo, ale Peter ma okamžite prerušil. Mami, ja som to myslel vážne. Každé slovo, povedal s očami plnými bolesti a odhodlania. Jeho hlas bol tichý, no pevný, a ja som cítila, ako sa mi podlamujú kolená. Peter, musíme si uvedomiť, že to, čo cítiš, nie je len ťažké, je to nebezpečné. Nemôžeme takto pokračovať, snažila som sa hovoriť rozumne, no vnútri som bola úplne rozrušená. On sa na mňa pozrel so slzami v očiach a spýtal sa, prečo nie. Prečo by to malo zničiť nás? Prečo by to malo zničiť teba? Jeho otázka ma zasiahla priamo do srdca. Bála som sa, že jeho city nás oboch zničia, že sa stratíme v tom, čo je spoločensky nepriateľné, čo je tabu. Peter, ak by sme pokračovali, mohli by sme stratiť všetko, čo máme. Ja nechcem, aby si trpel, ale toto nie je cesta, povedala som s nádychom smútku v hlase. On sa zovrel do päsť, otočil sa k oknu a nechal slzy slobodne tiecť po lícach. Nechcem, aby si bola smutná, mami. Nechcem, aby si bol niekto zlý na mňa. Len potrebujem, aby si ma pochopila, zašepkal. V tom momente som sa cítila ako v pasci medzi láskou a morálkou, medzi túžbou a zákonom. Bol to boj, ktorý som nikdy nechcela viesť, no teraz som v ňom bola úplne ponorená.
Nasledujúce dni sa stali akýmsi tichým prežívaním medzi nami. Peter sa vyhýbal spoločnosti, trávil čas zavretý vo svojej izbe, alebo chodil dlho na prechádzky sám. Ja som sa snažila udržať všetko pod kontrolou, no v srdci som vedela, že to nie je jednoduché. Často som si pripadala ako v sne, kde všetko, čo som si doteraz myslela, že je správne, začalo byť otázne. Jednu večernú chvíľu som varila večeru, keď sa Peter objavil v kuchyni a opatrne sa spýtal: Mami, môžeme si o tom ešte raz porozprávať? Jeho hlboký hlas ma prekvapil, ale zároveň som vedela, že nemôžem utiecť pred tým, čo prichádza. Otočila som sa k nemu, usmiala sa a povedala som: Samozrejme, Peter. Som tu pre teba, bolo to len začiatkom ďalšej kapitoly, ktorá nás oboch zavedie na nepoznané cesty. Keď som počula jeho otázku v kuchyni, v mojom vnútri sa striedali pocity úľavy a obáv. Bola som rada, že sa chce rozprávať, že nehádžeme všetko za hlavu, ale zároveň som vedela, že táto téma nie je jednoduchá a že nás čakajú ťažké chvíle. Sadli sme si ku stolu a ja som sa snažila nájsť tie správne slová, ktoré by ho upokojili, ale zároveň mu dali jasne najavo, že musíme byť opatrní. Peter, viem, že tvoja láska je úprimná, ale my musíme myslieť aj na dôsledky, začala som. Takéto city môžu zničiť nielen nás, ale aj našu rodinu, naše vzťahy s ostatnými. Nemôžeme si dovoliť, aby nás to rozdelilo. On sa na mňa pozrel s výrazom, ktorý bol plný bolesti aj túžby po pochopení. Ale mami, ja sa necítim, že by som ťa mohol prestať milovať. A nie je to len o sexe alebo chvíľkovom pocite. Je to niečo hlbšie, čo ma sprevádza každý deň. Pocítila som, ako sa mi v hrudi miesia emócie láska k synovi, strach z toho, kam nás to všetko môže zaviesť, a beznádej z toho, že nemám jednoduché riešenie. Peter, ja ťa nechcem stratiť a preto musíme nájsť spôsob, ako tieto city zvládnuť. Musíme sa navzájom chrániť, povedala som ticho a chytila som jeho ruku cez stôl. Jeho prsty sa zatlačili do mojich a ja som vedela, že to nie je koniec, že táto cesta bude ťažká a plná víziev. Po rozhovore sme sa snažili udržať normálny život, ale bolo jasné, že medzi nami visí neviditeľná bariéra. Peter sa začal viac izolovať, zatvárať do seba, a ja som sa bála, že nás to všetko rozdelí navždy. Každý deň som si kládla otázku, či existuje cesta späť, alebo či sme už prekročili hranicu, z ktorej niet návratu. A niekde hlboko vo mne som cítila, že pravda sa ešte len ukáže a že bude bolestivá. Všetko sa zdalo byť na pokraji rozkladu, keď sa stalo niečo, čo som vôbec nečakala. Peter, ktorý sa doteraz vyhýbal akejkoľvek blízkosti, sa jedného večera nečakane postavil a pozrel mi do očí s výrazom, ktorý som nikdy predtým nevidela, plný odhodlania, túžby, ale zároveň aj strachu. Mami, začal pomaly, musím ti niečo priznať, niečo, čo som si doteraz nechával pre seba. Srdce mi začalo prudko byť, keď som čakala, čo povie ďalej. Nie som tým, za koho som sa považoval. Nie som len tvoj syn, nie som len obyčajný chlapec zo Žiliny, pokračoval, jeho hlas sa lámal. Som niekto iný. A to, čo cítim k tebe, nie je len náhoda, nie je to len láska medzi matkou a synom. Zrazu to všetko dostalo nový rozmer a ja som cítila, ako sa mi svet okolo rúca. Peter, čo tým myslíš? Spýtala som sa s chvením v hlase. On sa zhlboka nadýchol a pokračoval, v posledných mesiacoch som spoznal niekoho, kto mi otvoril oči. Niekoho, kto mi ukázal, že nie som sám. A tá osoba nie je iná ako ja. Som homosexuál, mami. A to, čo cítim k tebe, je zmätok medzi tým, koho som a koho milujem. Pocítila som, ako sa mi hrnú slzy do očí, ale zároveň som vedela, že toto vyznanie bolo jeho vnútorným bojom, ktorý sa konečne rozhodol zdieľať so mnou. Peter, ďakujem, že si mi to povedal, zašepkala som. Viem, že to nie je ľahké a že to pre nás oboch znamená veľa zmien. Táto nová informácia ma ešte viac zmiatla, no zároveň mi otvorila dvere k pochopeniu jeho pocitov. Už to nebolo len o zakázanej láske medzi matkou a synom, ale o hľadaní identity, o boji so samým sebou a o túžbe byť prijatý.
A ja som vedela, že naša cesta sa práve teraz dostáva do úplne novej fázy, plnej neznámych a nečakaných zvratov. Jeho slová vo mne rezonovali ešte dlho po tom večeri. Peter bol homosexuál. Všetko, čo som doteraz cítila a zažila, dostávalo nový rozmer. Nešlo už len o city medzi matkou a synom, ale o jeho vnútorný zápas sám so sebou a svetom okolo neho. A ten zmätok, ktorý som doteraz považovala za lásku, bol možno len odrazom jeho túžby po prijatí a pochopení. Po tomto vyznaní sa medzi nami vytvorilo zvláštne ticho, ktoré bolo zároveň plné napätia, ale aj úľavy. Peter sa konečne mohol otvoriť a ja som začala chápať, že musíme nájsť novú rovnováhu, nové hranice, aby sme sa nestratili v tom všetkom, čo sa okolo nás deje. Sám Peter začal byť viac sebavedomý, ale zároveň aj zraniteľný. Priznal, že táto cesta nie je jednoduchá a že často bojuje s pocitom osamelosti a nepochopenia. Ja som sa snažila byť jeho oporou, ale zároveň som cítila, že sa medzi nami vytvorila neviditeľná priepasť, ktorú nebolo ľahké prekonať. Jedného večera, keď sme sedeli spolu v obývačke, sa ma opýtal niečo, čo ma úplne zaskočilo. Mami, premýšľala si niekedy o tom, ako by to bolo, keby sme boli niečo viac než len rodina? Jeho pohľad bol plný neistoty, ale aj nádeje. Ja som na chvíľu zadržala dých, nevedela som, čo odpovedať. V tom okamihu som si uvedomila, že sme sa dostali na hranicu, kde sa všetko, čo sme si doteraz mysleli, že je pevné, začína rozpadať. A ja som vedela, že odpoveď na jeho otázku môže zmeniť náš život navždy. Bola som však pripravená čeliť tomu, čo príde, nech už to bude akokoľvek ťažké a nepredvídateľné. Pretože láska, akokoľvek zložitá, je vždy silnejšia než strach a hanba. V ten moment sa všetko zmenilo. Jeho otázka, ktorú vyslovil s takou úprimnosťou a zraniteľnosťou, rozbila všetky bariéry, ktoré sme si medzi sebou vybudovali. Mami, čo ak by sme boli viac než len matka a syn? Tieto slová sa mi vrili hlboko do mysle a srdca, ako blesk, ktorý prepálil všetky moje pochybnosti a obavy. Celý náš svet sa zrazu stal nepredvídateľným, ako by sme stúpali na vrchol horskej dráhy, ktorá sa prudko zrútila do temnoty. V miestnosti zavládla napätá tma, v ktorej sme obaja stáli, bez slov, ale s tisíckami nevypovedaných myšlienok a pocitov. Cítila som, ako ma jeho pohľad rozpaľuje, ako ma pritahuje niečo, čo som nikdy predtým necítila, a zároveň som vedela, že sa ocitáme na hrane niečoho zakázaného a nebezpečného. V tom okamihu som si uvedomila, že všetky pravidlá, ktoré som doteraz poznala, prestávajú platiť. Naša láska, tak zložitá a bolestivá, sa premenila na niečo, čo sa nedalo definovať ani ovládať. Boli sme ako dva plamene, ktoré sa navzájom priťahujú, no zároveň hrozia, že spália všetko okolo seba. Peter sa pomaly priblížil, jeho oči hovorili viac než slová. Vzduch medzi nami bol nabitý túžbou a pochybnosťami, a ja som vedela, že tento moment bude mať následky, ktoré nás budú prenasledovať navždy. Srdce mi bylo ako nikdy predtým, a napriek všetkým zákazom a strachom som cítila, že sa vzdávam samej seba, aby som mohla byť s ním. Boli sme na hrane niečoho neuveriteľného, niečoho, čo mohlo zničiť všetko, čo sme poznali, ale zároveň nás to nútilo žiť ako nikdy predtým. A ja som bola pripravená urobiť krok do neznáma, ktorý nás oboch zmení navždy. Ten večer sa všetko stalo tak rýchlo, že som ani nestihla spracovať, čo sa deje. Peter sa priblížil ku mne, jeho dých bol nerovnomerný, oči sa leskli v tlmenom svetle izby. Cítila som, ako sa medzi nami rozprestiera napätie, ktoré poháňalo každý náš pohyb, zároveň plné vášne a bolesti, ale aj strachu z neznáma. Jeho ruky sa jemne dotkli môjho líca, a v tom okamihu som vedela, že už niet cesty späť. Všetky zákazy, všetky hranice, ktoré sme si doteraz stanovili, sa rozplynuli v tme. Jeho pery sa dotkli mojich, a svet okolo nás prestal existovať. Boli sme dvojičky v labyrinte, ktorý nás priviedol k niečomu, čo sme si nikdy nepredstavovali. Keď sme sa nakoniec od seba otiahli, obaja sme vedeli, že toto nie je len obyčajný okamih. Je to začiatok niečoho, čo nás bude prenasledovať celý život, tajomstvo, ktoré musíme strážiť, a zároveň bremeno,
ktoré nás môže zničiť. Pozerala som mu do očí a videla som tam všetku tú lásku, ale aj bolesť, ktorú sme si navzájom spôsobili. Noc bola plná ticha a nevypovedaných slov, no ja som cítila, že to, čo sa medzi nami stalo, nás zmenilo navždy. A hoci som vedela, že nás čakajú neľahké dni, že musíme čeliť svetu vonku, ktorý nás nebude chápať, v mojom vnútri sa zrodila nová nádej. Nádej, že aj napriek všetkému môže láska nájsť cestu. Ale niečo ma stále trápilo, čo ak nás niekto odhalí. Čo ak bude svet krutý a neodpustí? A čo ak sa raz budeme musieť rozhodnúť medzi tým, čo cítime, a tým, čo je správne? V tej chvíli som si uvedomila, že toto nie je koniec, ale začiatok príbehu, ktorý sa ešte len začína. A ja som pripravená čeliť všetkému, čo príde.